Samozrejme vojenské spravodajstvo za, za vlády Smeru a SNSky bola jedna katastrofa. Tak to všetci vieme. Nie len tým, že bolo zneužívané na boj proti politickým oponentom, vrátane mňa, ale aj ďalším ľuďom. Dokonca boli zneužívaní niektorí politici na to, aby donášali informácie Balciarovi a tento potom využíval na komunikáciu s politickými aktérmi. A, a samozrejme, bolo tam aj, ak to vidíme aj na tej kauze vírus teraz, obrovské rozkrádanie. Čiže ja som vedel, že tam bude treba hlboko orať. No a naozaj v niekoľkých fázach sme čistili to vojenské spravodajstvo od tzv. balciarovcov a to sú ako desiatky ľudí, ktorí odišli, ale keď hovorím desiatky, tak to hovorím vysoké desiatky. To môže byť kľudne 15 až 20 zamestnancov vojenského spravodajstva.